So help me God. Korunovácia britského panovníka, následníka trónu Charlesa Karola III. Sa pokladá po viac ako 70 rokoch za najväčšiu historickú udalosť. Sledovať korunováciu bude v priamom prenose takmer celá planéta. Ľudia však netušia, že je to klamstvo. Britská tzv. Kráľovská rodina ani jej okolie nikdy nemali, nemajú a ani nebudú mať titul a štatút suveréna, čo platí aj pre celú Veľkú Britániu. História je prekrútená takmer na 100%. Tento vymyslený príbeh o akomsi suverénnom kráľovstve a kráľovskej rodine nie je nič iné ako propagandistický produkt minulého storočia. Jediný, kto má historické právo rozdávať gramoty suverenity, je suverénny rád svätého Jána Jeruzalemského, Rodovského, Maltéského, rád hospitalierov. Paraziti to vedeli, preto si vytvorili svoje fejkové rády. Vo Vatikáne je Maltéský rád a aj rád hospitalierov. Vymysleli si, že akože Maltéský rád je právoplatným nástupcom rádu hospitalierov. Takto sa spoliehali na nevedomosť ľudí v otázkach histórie. Čo im pomáha aj dnes, keďže väčšinu týchto výmyslov šíria aj tzv. Alternatívne médiá a rôzni vodcovia ľudu. V poslednej noci Svaroga, ktorá sa skončila v roku 1996, temné sily predviedli najvyššiu schopnosť porušovať všetky pravidlá, ktoré boli dané v hre bohov a zinscenovali najneuveriteľnejší, najprotimorálnejší, najodpornejší a najzvrátenejší podvod voči celému svetlému ľudstvu, keďže zločinne využili nebeskú dôveru tvorcu Ra a zneužili vysokú právnu normu pod názvom trust. Slovo trust znamená dôveru tvorcu Ra vo vzťahu k hocikomu. Pritom tento energoinformačný agregát bol a je zakázaný pre všetky parazitické bytosti. Porušenie týchto pravidiel viedlo k zmocneniu sa svetových aktív. Svojím vládnutím plných intríg, vojen a protirečení zanechali za sebou krvavé stopy z ľudských obetí. Prvý trust, tzv. Záväzný trust, Testamentary Trust, vytvorili 18. novembra 1302, keď pápež Bonifác VIII vydal pápežský dekret The Papa Bull Unam Sanctam, v ktorom vyhlásil, že celý svet patrí cirkvi. Na jeho základe spravovali paraziti globálny majetok planéty. Vatikán a jezuiti si týmto krokom uzurpovali moc na celej planéte. Tento trust sa však nečakane skončil v roku 2006 samovraždou a závetom satana žijúceho na zemi Richarda Greveta, ktorý všetky aktíva odovzdal suverénnym občanom Sovietskeho zväzu 85% a britskej kráľovnej Elizabete II, ktorej prináležalo 15%. Kráľovná mala dohliadnúť na splnenie jeho poslednej vôle. V dokumente konfirmácie Cára cárov, ktorý sme uverejnili, je popísaný základ tejto hry, ktorú hráli, a to je pirátske právo a krádež, aby Spojené štáty mohli vyplácať dlhy Veľkej Británie prostredníctvom pokladnice Škótska. Tieto dlhy sa dodnes pokladajú za nesplatené a nevyrovnané. V televízii vám budú ukazovať rôzne historické fakty a nové aj staré kráľovské kočiare, ktoré odkazujú na históriu akože kráľovskej rodiny. Pritom táto fejková rodina dosiahla svoje suverénne práva vymazaním pamäti a prepisovaním histórie. Tak musíme stále sledovať týchto hercov Romanovovcov. Áno, to je jedno z ich posledných priezvisk. Toto dostali v roku 1918. Predtým ich svet poznal ako Hohenzollernovcov. Pritom svoju suverenitu na základe ich krivých trastov stratili už v roku 1555, keď bola podpísaná dohoda o vstupe Veľkej Británie do Rúskeho kráľovstva na základe práv samostatnej provincie. Tejto udalosti predchádzalo konanie Ivana Vasiliča Hrozného, ktorý žiadal vrátenie dlhu od Vatikánu a od kráľovského trónu Veľkej Británie. Keďže ho splatiť nevedeli, stratili suverenitu. Zároveň im bola odňatá veľká pečať štátnej pokladnice, ktorá bola uložená v Rusku. A že prečo tie všetky vojny však? Po ukončení božského trustu v roku 2006 sa pečať vrátila, ale iba ako historická relikvia. Tak ostali suverénmi iba podľa morského práva.
Vatikán podnikal všetky kroky, aby sa zachránil, a tak, ako je to u temných zvykom, začali konať. Otrávili Ivana Hrozného a jeho syna a posadili na trón Borisa Godunova, ktorý sa stal tiež nevyhovujúcim, a tak otrávili aj jeho. Snažili sa urobiť všetko preto, aby ostali suverénmi, pretože suverén nemôže mať dlhy. Nakoniec tam dosadili Romanovcov. Áno, je to samá lož, intrigy, vraždy a genocídy obyvateľov. Smrťou kráľovnej Veľkej Británie a smrťou Gorbačova sa skončila jedna etapa a celá tá ich temná procedúra je ukončená. Prečo Gorbačova? Hovorí sa, že bol synom Mikuláša II., ktorý odovzdal všetko sovietskému národu. On aj kráľovna chránili tieto dokumenty a likvidovali všetkých potomkov, ktorí mali suverénne práva. Celá táto ich hra na trasty a práva suveréna je ukončená. Ak sa niekto chce stať suverénom akékoľvek kráľovstvo, akýkoľvek suverén musí mať tento titul podložený gramotou, osvedčovacia listina. Ako sme už hovorili, jediný na zemi, kto môže vydávať tieto gramoty, vydávať titul práva suveréna, je historicky najvyšší suverén. A tým je suverénny rád svätého Jána Jeruzalemského, Rodovského, Maltéského, rád hospitalierov. Fotografie Alžbety Romanovej Windsorovej v oblečení rytierov hospitalierov ukazujú, ako títo paraziti chceli napodobniť a ukázať sa. A ja som rytierkou hospitalierov a mám právo byť kráľovnou. Všetko je to však podvod a klamstvo. Navyše, nedoručili žiadne dokumenty, na ktoré boli vyzvaní, aby potvrdili na základe rezolúcie M1 číslo 24 svoj titul suveréna. Táto ich hra na trasty a suverénov a vládcov sveta sa definitívne skončila, keď suverénna medzinárodná pokladňa International Treasury Monetary Fund v rezolúciách číslo 12, 19 a 25 zrušila všetky trasty a všetkým temným rodinám a čiernej šlachte bolo odňaté spravovanie účtov a zablokované všetky kódy zúčtovania v celom svetovom finančnom systéme. Neexistuje žiadne kráľovstvo Veľká Británia. V medzinárodnom priestore nemajú štatút suveréna. Všetky ich korunovácie sú iba klubové hry pirátov na ostrove. Preto aj kontroverzná novinka v starobilom obrade, keď arcibiskup z Canterbury vyzve verejnosť v Spojenom kráľovstve a iných kráľovstvách, aby zložili sľub v rámci tzv. Pocty ľudu. Sledujete teledivadlo, ale môžeme skonštatovať, že celkom slušné herecké výkony. Dôležité je pochopiť, ako titul suveréna vzniká, ako sa formuje a čo to vlastne suverén znamená. Suverén to nie je iba na zemi, ale aj v celom vesmíre. Hospitalieri to je aj vesmír, rád Rusov, ktorí vládnu vesmírom a celou našou zemou. Sú to súri, bojovníci, súraj zeme, naši predkovia svárožiči. To sú tí, čo ovládajú celú galaxiu a náš vesmír. Podstata slova suverén je v slove Rus. Rus je súr, ochranca zeme počas noci Svaroga. Odtiaľto pochádza slovo suverén a všetky súvislosti. Ľudia nechápu tomu, ako sa tento titul formuje vo vedomí človeka. Ako človek stúpa a rastie. Stáva sa tým, kým je a podľa vesmírneho statusu dostáva titul. Je to o tom, odkiaľ prichádzajú znalosti. Veľa svetlých ľudí sa na základe svojej vysokej úrovni vedomia stali rytiermi. Nemôže si to niekto povedať iba tak a vymyslieť si to, tak, ako si to vymyslela táto v úvodzovkách kráľovská rodina. Teraz je jasné, že titul jeho veličenstva znamená stupeň vývoja a nemôže si ho niekto privlastniť a vyhlásiť sa za suveréna iba tak. Musí byť na určitej úrovni vedomia a mať na to schopnosti. Všetky práva na územie Veľkej Británie a všetky jej koloniálne územia vlastní rád svätého Jána Jeruzalemského, Rodovského, Maltéského, najvyššieho rádu hospitalierov. Preto cárov, rád hospitalierov a M1 nepotvrdzujú titul a štatút suveréna tejto pseudokráľovskej rodine Veľkej Británie a taktiež nepotvrdzujú štatút suveréna celej Veľkej Británii. Všetky územia Veľkej Británie a aj kolónií budú v najbližšej dobe rozdelené medzi ľudí, aby si vytvorili nový svet podľa konu tvorenia.
Rytieri rádu hospitalierov prišli na zem, aby vyviedli ľudstvo z tejto slepej uličky, kde hrozilo úplné zničenie ľudstva v 3. svetovej vojne. Zmeny a udalosti budú v krátkom čase viditeľné a konanie rytierov zasiahne celý svet. Záleží na každom z nás, ako prispejeme svojim konaním k tejto zmene, pretože prichádza nová